Hľadáte dom, ktorý by presne spĺňal vaše požiadavky, ktorý by vás presne definoval, ale zatiaľ ste nenatrafili na nič podobné? Nelámte si hlavu. Moje meno je Ladislav Šosták, som z realitnej kancelárie Diamond Reality a ja pre vás takýto dom mám. Nachádzame sa na novom sídlisku v obci Budimír, ktorú ľudia milujú hlavne vďaka skvelej dostupnosti do centra Košic. A práve tu mám pre vás pripravený 6-izbový rodinný dom. Áno, dom aj pozemok je nedokončený. To je však ideálna príležitosť na realizáciu vašich vlastných snov o dokonalom domove. Preto ak máte aspoň trošku fantázie, tak tento dom je pre vás ako stvorený. Realizovať. Jediné, čo teraz musíte urobiť, je zavolať mi a dohodnúť si obliadku. Budem sa na vás tešiť. Ahojte.